Jaj. No vítajte pri dnešnom videu, no a dneska budeme variť a piesť beriaveniu, pretože vonku aj tu, aj v realite, jasné, že prší nám, takže keď chcete ďalšie takéto videá, tak dajte odber, komentár, zvonček a môžeme sa vrhnúť hneď na prvý recept. Prvý recept máme a ideme si ho rovno urobiť a budeme robiť také niečo ovocné, aby sme boli zdraví a zdravučky. Už tu hlavné ťahy máme a teraz ich len tuto odložíme. Čakáme. Čo sa s tým deje? Aktuálne čakáme na to. Tak. Teraz, čo robíme prvé? Radšej banán. Tak. Jak sa si tam vyložil tu doma? Prečo držím? A nakrájame ho predsa. To je klasika, že krájať musíme vedieť. Tak a krájam. Krájam, výborne. Ja to nakrájal a ešte tú druhú musím. No a ešte one tie čučoriedky. Tak, ešte čučoriedky. Krájam zase. Tak, nie, to je jahoda, áno, jahoda. Beriem si. A teraz to musíme, kam to dám? Kam to mám dať, aký je postup? Aký máme postup? Kde je ten postup? Už to mám. Prvý recept sme si spravili. Už vám to teraz treba papať. No dobre, a toto bol prvý recept a ideme na druhý. Druhý recept si ako robíme nejaké mäsko, takže si zase otvoríme chladničku, zoberieme si suroviny. Tak. Dobre, položíme na stôl, ale nie je steak a čipsy, jasné, že? Tak. Ideme na to. A prvé si nakrájame jasné, že steak. Tak. Nevadí, že má otvorenú chladničku, aj takto je jedlo dneska v tejto hre. Dobre, ďalšiu by sme mohli urobiť tak. Čo si také ďalšie berieme? Zemiaky. Tak. Zemiačiky urobíme ďalšie. A poslednú tretiu vec by sme urobili tie rajčiny. Tak. Dobre. Jak som sa treskol na záchod. Počkej, to som nechcel ísť na záchod. Počkej, zoberieme to. Dobre, zoberieme čipsy. Dáme do rúry. Zase budeme čakať. A zatiaľ počkáme aj na stejčík. Čakáme len, kým to upečieme. Táto hra je akože vonku strašne hrozne prší. No a akože strašne prší, keď teraz tu, keby niekto pozeral počasie, tak to by bolo amen tma. Amen tma by to bolo, čistá amen tma, keď to vidím. No a my čakáme na zemiačiky a preto počkáme na ten stejčík. Ten stejčováme. To sú akože dosť zaujímavé recepty. Túto časť môžem odložiť do chladničky. A nechápem, že prečo mi to nejde, ale čakáme. Zemiaky upečené. Tak a ešte musíme ten steak. Tak. Ale steak ideme piec, wow. Tak to budeme pri steaku čakať a zemiačiky odložíme. Tak. Tu počkáme. Pozrite sa, takto sa pečie pekne stejčík. Ale strašne pomaly to ide, strašne pomaly. By takto pekne stejky v realite takto pomaly, tak to by sa ani jeden človek nedočkal. Ani jeden. Aktuálne, keď vidím, že takto vonku prší, tak to vyzerá dosť špatne. Ale nevadí, niečo si môžeme uvariť a upiecť. Aktuálne, keď sa pozrie takto von, tak to strašne prší. OK, hotovo. A už to naložíme na tanier a máme ďalšie jedlo sme si spravili. Tak a teraz to spapáme. Nájdeme na tretí chod.
Keď sa toto video ľúbilo, keď áno, tak dajte komentár, odber, like, zvonček a zatiaľ sa držte a pa pa.